Dobré ráno, priatelia. Prepolo sa ten obraz budú na Slovensko. A akože pekne to je malované ručne. Olište, to je farba dobrá. Máťu. Je tam podpis? Ne. Myslíš, že to je fakt nejaké umelecké dielo? Podľa mňa, hej. Neštartuje. Zapni ešte raz. Aha. Takže ty musíš dať proste hore stojan, aby si naštartovala. To je nejaké safety. Si vysiel tretí deň? Áno. Dobre, čet. Čaká nás 30-minútová cesta. Tam sa neprepcháš, bro. Neprepcháš sa. Ty si pán. Skurvený vietor! Nie, policajti zás. To je vás riadne preboha. No jasné. And where are you from? Slovakia. And you have international license? Yes, it's my backpack. Oh, show me. Bude pokuta, či nie? And sorry, and you ride motorbike and you don't have class A for motorbike? Yes. In our country, this is also good for scooters like this. I know. In the country, you can ride it because in the Thailand, motorbike class A and class B for car. Now you can rent car, good for you. I cannot try to get you because I can will upgrade you for no have international license. Okay. And how many days you rent motorbike? 4 more days. And because I check point and 1 hour and 2 hours, and now you have fine and traffic law Thailand you have fine and 1,000 baht and you go to police station Kalon. You pay fine 1,000 baht for ticket you know. What's your name? Passport you. Martin. Máš ten papier? Nucha je 20, to máš z tej police station? Hej, zle mi udalo. Thank you. Ale ešte mu poďakujeme. Bože. 8 minút naspäť, chápeš? Ale neviem, ja to zaplatím, či potrebujem ísť do bankomatu ešte. Tu, sadno. Ako môžeme rieť takú peknú ženu? Ako musí byť kokot, aby ste napísal takúto správu? Čo sa stalo? Zastavil nás policajt, že bude vidieť driving license. Akože Maťo má tu international, ale tam píše akoby, že iba na auta. Lebo u nás to je aj na tie malé skutre, ale že u nich to není. Takže musí zaplatiť pokutu a že asi iba 2 dni bude môcť jazdiť na tom. 1000 tam písalo, 1000 batov pokuta, no. Čo ti povedal? Mám to zaplatiť a že potom mám, že ešte 3 dní potom môžem šoferovať na skutri. A písal do chatu, že predtým to bolo týždeň, že môžeš šoferovať, ako chceš. No a teraz to je, že 3 dní. A nemôžeš to tak vybaviť, že by to bolo viac. Že prosím, že si veľa zaplatil za skuter. A čo si myslíš, že oni sú tak skorumpovaní? No a? Máte však, nech skúsiš, nevieš. Čo keď ťa potom chytia, čo bude... Dobre, však akože môžem skúsiť, keď sa vrátim a budem to platiť. Tak vyber viac. Lebo že mi dá nejaký papier, ale mal tam takých papierov asi 20. A idú ďalší. Aj s doprovodom policajta. Ježiš. A ešte sú aj teplý. 150 €, to si blázon. Keď zaplatí, tak môže jazdiť, hej. Ešte 3 dní povedal. Dal mi to v tisíckach, no jasné. Sme tady. Povedala som mu, že u nás, že to je tak, že v tom bečku máš aj skúter, ale on povedal, že u nich nie. Viem, čo je automat, ale ja jak mám vedieť, čo znamená 125 na tej motorke, akože? Nedal sa presvedčiť. Nie, aj peniaze sú šla mu dať. Saša, ešte by ma zavreli, že chcem podplatiť. Prečo? Normálne. Som mal povedať, že no aj sa ho malo pýtať. Tam sedí asi ďalší 5 s vestami. No a? Povedal, že today, tomorrow and the next day. Neopýtal si sa ho, že čo by sa stalo, keď by si chodil aj po tých 3 dňoch? To asi nechcem vedieť ani. Ale oni stoja, keď ideš proste vonku, keď ideš do väčšieho mesta, tam stoja. Ale keď sme chodili iba, že tam bývame, Tak v pohode. tak tam nestal nikto. Ale v piči, že ho máme zaplatené proste od 29. chápeš? No. Ja som mu ukazoval, že proste, že som ukazoval aj slovenský, by to pochopil, že proste tam mám skúter, že u nás to je legálne. A on, že yes, I know, I don't care, a že proste tu v Thajsku nemôžeš. Peniaze si mu mal dať. Čím bolo lepšie, že som ukázal ten medzinárodný, vieš, ale aj sa aj tak by mi dal pokutu. Však pokutu by ti dal aj tak, bo on chce penieži, ale keby si mu dal viac omylom, aby si povedal, že 7 days. Akože keby to bolo tak, že ma zastavia po tých 3 dňoch a nás mi dajú pokutu, tak som s tým OK. A čo on teraz bude vedieť, keď prejdeme?
To sme to my? Neviem, ale dal mi papier, že keď ma zastaví policajt, že mám ukázať ten papier. Aha. Dobre, ideme na Patong Beach, 1600 km. A ideme zase okolo toho policajta, že nás zastavil, tak som zveravý. Koľko tam ide, aká bunka? Asi na nezastav, nie? Či? Zastavíme tu, počkáme. To by malo prestať za chvíľu snad. Že najeb sa však papiere ti už zobrať nemôžu. Vieš, ale prečo by ti povedal, že môžeš 3 dní? Prečo by ti dával limit na to, že môžeš šoferovať? To už potom asi logicky ti dojde, že už nemôžeš vôbec, až keď si nespravíš vodiča, chápeš? Máš to na papieri napísaný, áno, je tam dátum. Alebo zase pokuta šeba 2000 a zase 3 dny. To by som si mohol, keď takto funguje, tak si rovno kúpim aj skúter za tie pokuty. Takže jak teba napadlo, že mám povedať, že nechcem viac? Si normálne, že to je trestné. Však nikdy nevieš. Som mal povedať, že v našej krajine sa to tak robí. Že zvyk. Železná kožera. Kokot, no na policajnej stanice povedať, a nechceš viac? Však neopýtaš sa, iba som mal položiť na stôl a som mal povedať, že... Oni tak sedeli, proste tu bol jeden stôl, vpravo v rohu bol ďalší policajt, za ním bol ďalší. Mal sa zrobiť, že si debil, že zaplatíš 1000 a to sú 3 dní, no tak zaplatíš ďalšie 1000, tak to sú ďalšie 3 dní, chápeš? Ja som mu povedal, že či môžem akože 6 days, že I'm leaving in 6 days back to my country, a on že 3 days. A potom to tam ešte doma tak ťukal tým prstom na ten papier, že do toho dátumu. 5-krát zopakoval today, tomorrow, Toyota. and the next day. Dobre, to sa nemal vidieť. To je nejaký pofiderný bar, podľa mňa. Prečo? Lebo som ušiel dnu, na pulte je položené bongo a je tam to taká tá sklenená fajka, vieš. A baví ma to ten skúzer, je to sranda. Som nevedel, že tu je až taký skok. Janošikov skok. Vyzerá, že keby si na tom brýtkať sedel. Troška lavička. Už tretí deň chodíš a nešli točiť. Tam ten kuril kokosa na mňa, že či sa budem smiať, ja som sa začala smiať s teba aj on. Či sa môže zasmiať. Tak. Prečo ideš po pravej strane zas? Aha. Zabudol. Patong Beach. A zase to aj ľudí. Kokos, Tam nechať do pozradať. Viete, čo som počul? Že vraj v Tajsku presne na takýchto uliciach ponúkajú proste drogy, ale je to len, aby ťa nalákali a zavedú ťa proste za policajtom a ťa zatknú. Can I get 2 frozen shine muscat grape oolong tea? Name? Yeah. Palo Ščerba. Palo? คุณพาโลเหรอคะ Yes. Čo napísala tam vôbec? A ešte? And then take some coconut cake, some apple pie. Yes, can I get 1 blueberry cheesecake? Yeah, and then And the coconut cake for me. okay. Can I ask you a question? How do you say thank you in Thailand? ขอบคุณครับ Kapong kap? Yeah. Thank you. Čo sa pýtal? Kapong kap. Mrzí ma to, ale som sa neprazil. Pálo. Kričal. Kričal na Pálo. Ukáže, ak sa píše Páľo po vietnamsky, či po thajsky, či zesme. To aj nie je dobré. Jak to chutí? Proste taký čaj, ale ktorý nie je ani sladký. Zelený čaj bez cukru, s ľadom, s nejakými kúskami aloe Tam si vera. chváda cukor. Čakali sa mi smeje, že vyzerám jak peročný. Ale nie, mne príde strašne pohodlné a páči sa mi tá farba. Nevyzerám v ňom tučne. Toto je palo po tajsky. Palo Ščerba po tajsky. Čo majú vôbec? Čo je toto za písmeno?